sa dvere otvorili. Zapol som a vypol som. Že nahráva. Podľa mňa sa kľudne pohni na štarte, jeb na tom dávať otáčky. Ne? Môžem. To tých dvoch sa bojí to auto. GVS. Dva plus 2? 9. Výborne. Poď. 100 cez most. A pravá 2. Horizont 50. Ľavá 1. Pravá 1 50. Ľavá 1. A potom pravá 4 do ľavej 8. Tu pravá 4 a ľavá 8. 20. Horizont do pravej 7, pravá 7. Ľavá 2 do ľavej 7, do pravej 8 ako 5. A ľavá 2, poď, drž. Ľavá 2, tu. Pravá 2 do ľavej 3. Horizont 20. Ďalej. Pravá 2 do ľavej 4, tu. 50. Pravá 1. Ľavá 1 50. Zase pravá 1 50. Pravá 2. Ľavá 1 100. Zrež to. Ľavá 2. Pravá 2 20. Pravá 3 cez pravú a 50. A ľavá 4 dole. Tu máš ľavú štvorku. Za ňou 200. Dobre to je zatiaľ. Na konci ľavá 4 do pravej 2. Tu, ľavá 4. Pravá 2. 50. Horizont zľava. Za ním 30. A ľava 1. Tu máš ľavú 1, 50. Horizont stredom. Za ním 30. Zase horizont a ideme potom ľava 1. 20 a pravá 5. Tu. Pravá 5 a ľava 7. A 200. Dobre.
bude brzda, retarder zľava. Číta, ty vieš. 100. Zase retarder zľava. A 100 cez hlavu. Horizont, za horizontom 200. Za tabulou ľava 1 a 50. Most a pravá 2, za ňou 300. Poď, 300. Na konci pravá 3 cez most, za ňou 50. Tu, pravá 3. Skoro bolo. 50. Horizont, ľava 1, za ňou 100. Na konci ľava 2 a 300. Poď, dobre. Horizont. Za ním ľava 1, dlhá, tu bude tá s jamou asi. A potom pravá 3 cieľ. Čo tu je hore? Ľava 1, dlhá, to je tá s tou jamou kokockou. A ona zavre trošku. Poď ešte, ona teraz tu zalomí takde. Tu, a pravá 3. Niž. No, kokot, vidíš, že vieš. Keď chceš. Takto to má vyzerať furt. Je tu kvedláčiny, kokociny.